Takže tu by som už rád jasne a bez urážky uviedol, že tá bytosť, ktorá sa tu uctieva ako Panna Mária, či už šaštinská, fatímska, karmelská, sedembolestná, čierna, ružencová a mnohé iné, ktorá sa zjavuje a oslovuje ľudí, aby ju počúvali, že ona je tá, ktorá za nás trpí, ktorá je matka národov, kráľovna anielov, kráľovna nebies, aby sme jej stavali chrámy, jej zasvetené, tak táto nie je totožná s Máriou, pokornou židovskou ženou, ktorá porodila nášho Spasiteľa. A kto to teda je? Koho to uctievajú? V knihe proroka Jeremiáša v 7. kapitole v 17. verši sa dočítame o takejto udalosti. Tu Boh hovorí prorokovi: Či nevidíš, čo títo vystrajajú po judských mestách a po uliciach Jeruzalema? Deti zbierajú drevo a otcovia zapaľujú oheň. Ženy však zarábajú kvas na koláče pre kráľovnu nebies. A lejú nápoje cudzím bohom, len aby ma urazili. V 44. kapitole sa dočítame, ako tento prorok hovorí ľudu. Toto hovorí Pán zástupov, Boh Izraela. Vy a vaše ženy ste svojimi ústami vyhlasili, čo svojimi rukami konáte. Veru, splníme svoje sľuby, ktoré sme zložili, že budeme páliť kadidlo kráľovnej neba a vylievať jej nápojové obety. Plňte len svoje sľuby a zachovávajte svoje sľuby. Čujte teda slovo Pánovo, všetci judovci, ktorí bývate v egyptskej krajine. Hľa na svoje veľké meno prisahám, hovorí Pán, v celej egyptskej krajine nebude nejaký judský človek vzývať moje meno slovami. Tak, ako žije Pán Jahve. Hľa, budem bedliť nad nimi na nešťastie, nie na šťastie. A všetci judskí mužovia, ktorí sú v egyptskej krajine, budú hynúť mečom a hladom, kým nevyhynú. Takže jedná sa tu o uctievanie ženského božstva, čo je v Božích očiach ohavnosťou. Avšak Mária, matka Ježiša, ako človek a žena si zasluhuje našu úctu pre jej príkladnú dôveru Bohu a poslušnosť Bohu. A teraz povedzme si úprimne. Čo je podstatou kresťanstva? No, ukrižovanie a vzkriesenie Krista. Ak toto odoberieme od kresťanstva, tak stane sa z neho už len nejaká literatúra fantázie. Ak odoberieme božské uctievanie Panny Márie, aký to bude mať vplyv na kresťanstvo? No žiadny. Pretože toto nikdy súčasťou kresťanstva nebolo. A na záver si prečítame ešte raz prvé Božie prikázanie. Ja som Pán, tvoj Boh, ktorý ťa vyviedol z egyptskej krajiny z domu otroctva. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Nech vás Boh požehná a nech príde svetlo do vášho života. Som celý tvoj a všetko, čo mám, patrí tebe. Teba prijímam vo všetkom, čo je moje. Daj mi svoje srdce, Mária. Drahí oltárni spolubratia, milí pútnici, bratia a sestry. Zajtra uplynie 16 rokov od nezabudnutelného 3. júla 1995, keď v tento deň blahoslavený Ján Pavol II v úvode pontifikálnej svätej omši zavesil svoj dar, perleťový ruženec, na ruku milostivej sochy Levodskej Panny Márie. Apoštolská návšteva Jana Pavla II. Tu u nás na Mariánskej hore je vďaka modernej technike dôkladne zdokumentovaná. Spomedzi množstva fotografií a filmových záberov však výrazne vyčnieva práve tento výjav, ktorý nezovšednie ani budúcim generáciám. Rovnako nezmazateľne a natrvalo sa do dejín Slovenska spíša Mariánskej hory a katolíckej cirkvi zapísali slová z homilie svätého Otca
blahoslaveného pápeža Jana Pavla II. Dnes prichádzam do Levoče práve v duchu tajomstva návštevy. A vy, ktorí ste sem prišli na púť zo Spíša a z celého Slovenska, skláňate sa k nohám Panny Márie. Vzal si ma, k sebe pritiahol, keď som bol sám, stratený bol. A celý čas si ma niesol ty, bol si môj zrak, keď som bol slepý. Poletím, ty si mi krídla dal, tvojou piesňou dotknem sa neba. A len to mám, čo si mi dal, a len to chcem, čo je od teba. Milosť tvoja, bez teba nie som nikým. Tvoja svieti na mňa. Vzal si ma, k sebe pritiahol, keď som bol sám, stratený bol. A celý čas si ma niesol ty, bol si môj zrak, keď som bol slepý. Poletím, ty si mi krídla dal, tvojou piesňou dotknem sa neba. A len to mám, čo si mi dal, a len to chcem, čo je od teba. Milosť tvoja, bez teba nie som nikým. Milosť tvoja svieti na mňa. Milosť tvoja, bez teba nie som nikým. Milosť tvoja svieti na mňa. Svieti mi, svieti mi, s tebou som tým, kým byť mám. Svieti mi, milosť tvoja. Svieti mi, s tebou som tým, kým byť mám. Svieti mi, milosť tvoja. Svieti mi, s tebou som tým, kým byť mám. Svieti
Na jednom mieste v Janovom Evangeliu